Pokémon, Digimon, Digestor, Boiler, Šporhel, Retriever, Zeller, Kohnou, Diehňar, Čučere, Zomák, Oslotron, Haluba, Bota. Zdraví, dobrý večer, gratulujeme kolektívu, priatelia, sme radi, že sme sa tu zišli v takomto hojnom počte. Sme radi, že ste si kúkli Bekimov dokument, je to náš dobrý kamarát, ktorého tiež tým chceme trošku podporiť aj tým, že sme ho zavolali na túto šovku. Okrem toho, že je veľmi vtipný a aj veľmi skromný, teraz mi v zákulisí povedal, že odkedy sa mu to stalo, už aspoň nevyskakuje do ľudí na diskotékach. Je to fakt, jeho humor vás naozaj postaví na nohy. Ja som tiež rád, že sme sa spriatelili. Sme stále lepší a lepší priatelia, myslím tak, akože heterosexuálne. Žiadne, že fajočka medzi rečou a tyto veci, ne? Bekimo, zlatino. On všetko prezradí, fakt má dobré srdce. Začali sme troška temne, ale musíme sa, keď je temný štart. Vy ste vôbec netlieskali, kurva, však si doprajte za 10 eur. Áno, prídeme, vidíte, na 10 eur. A mnohé sme si zobrali napríklad. Bekim hovoril, jak na sebe každý deň pracuje. Áno, to si zobral za svoje aj Jerry. Vidíte to na ňom? Ja som si napríklad zobral ten optimizmus, ja furt pičujem každé ráno. Ja ale, neviem, ako... Ale vieš, on si robí srandu, ale ty nevieš, koľko to stojí odriekania, aby človek bol tučný a dokázal to sám. Koľkokrát o druhej v noci som si povedal, Jari, choď domov, veď odpočín si, ale nie, bojoval som, ostal som v krčme do štvrtej. On keď chce, on veľa dokáže. Len škoda, že je komotný. Nehovorím o ňom, že je lenivý kokot, lebo je kamarát. Priatelia, možno ste si niektorí všimli, dneska vás teda naozaj vítame s Jerrym na druhej našej stand-upke, temné keci, naozaj je temné. Niektorí ste, už sme vám to potvrdili tým, že od včera, od predvčera... Druhá šovka, človeku to ubehne, keď hulí. Môžeš... Priatelia, je vás tu naozaj veľa. Budúci mesiac už budeme mať tieto priestory rozšírené. Ladižo tvrdí, že poďme cestou, aby si každý mohol dať pivko a nech je to pohodlné, nech je proste priestor. Ja tvrdím, najebme ich sem ešte 200, nech sú love. No, jebať pohodlie. Pohodlie chodte za 30 eur do Národného divadla. Tam si máte pohodlie. A je pravda, ale rozmýšľal som, že pre VIPčkárov, VIPčkári, že vám by stačili také malé stolíky, že pivko, víno, ne, však za 10 eur zase asi nevyskakujete, ale VIPčkári, tam by som chcel dať aj také sklenené stolíky, aby sa mohli nafúkať parádne. Vieš? Pretože, ako všetci dobre vieme, vietor fúka server západný a v Bratislave len ten, kto na to no, má. Vy, ktorí ste si náhodou nevšimli, pár dní už ide na Lokál TV naše Čeriho a moje... moje bol prvé. Ale má viac lajkov. Lebo som krajší. Ja som kontroverzný. Možno ste si všimli, možno to takto zachytil, na Lokál TV to tam je. A hneď sa spustili hejtovačky debaty, že vraj sme vulgárni, čo ti jebe? Čítal si to? Čo ti jebe, kebyže sa niekde nadáva, hneď idem do piče. Kurva. Nejaké kokoti tam vypisujú, že jaj, že tak on už to preháňa s tými vulgarizmami. To čo je za kokota jebnutého? Ja s vulgarizmami do piči nikdy nič nepreženiem. Normálne akože citlivúčko, však milostivá pani, vy sa pírite. Ty si z kláštora pod znievom, však? Zlata taká malá je, sa píri. Zlaťunka. Ale ty tak... si s ňou spolu ste. Pekný rozlúčkový večer. V každom prípade sme vďační aj za tých hejterov. Sme veľmi radi, že sú, aj keď sú často sami a doma a ako sa hovorí v našich kruhoch, lepšie byť s kamošmi na zlatých pieskoch ako sám v Mexiku. Pozdravujeme! Fakt ste super, že ste prišli. To ma akože dosť prekvapilo. Ale poďme na to.
Ako ti to mám tak nenaznačiť? Pál do piče. Díky. Tak čauko a pekné počko. Zoberaj mikrofón, posiluj. No! Priatelia, po tomto intelektuálnom, hlbavom, priam buddhistickom úvode, dovolte mi, aby sme pomaly začali naozaj. Myslím, že ide prvé také troška už vtipnejšie video, aj keď pochopíte, že... Nové to pochopíte, keď príde Bekim. Nebolo to také temné, jak ste si doteraz mysleli. Máme tu pre vás dačo s Bekinkom pripravené spoločne. A jebe ti to. Rozjeb to, není to tvoje, si v zamestnaní, ne? Až piči. No, nechal som sa uniesť pradom. Pradom. Ja ináč, skutočne som není vulgárny. To len tí kokoti hejteri tvrdia. Áno, všetci, čo boli minule, vedia našu skrátený význam slova hejter. Áno, to je ten, jaký? Jak som ho nazval? Sám seba si nepamätám, ty koko. Jaro, čo si mi dal fajčiť? Bola to fakt Sparta? Jaj, skrátený význam slova hejter, to je zmetený kokot, čiže... lebo to častokrát ľudia nevedia, o čo ide, tak aby ste si to naozaj pamätali. Takže úplne do pohody. Čiže poďme na to, ja to budem troška priebežne moderovať, aby ste sa nestratili v tomto intelektuálnom humore. Ideme.